Ahojte, volám sa Lucia Grejtáková a v tomto videu by som sa vám rada predstavila v skratke aj svoj príbeh, a svoju tvorbu a takisto aj túto knihu Krajina, ktorú som tento rok vydala ako samovydavateľ. Voľnému výtvarnému umeniu sa venujem od malička, kedy som sa dokázala hodiny a hodiny zabudnúť nad kresbou, nad maľbou a vytvárala som si rôzne objekty, hrala som sa s rôznymi materiálmi a skúmala rôzne možnosti. Moja cesta za výtvarným umením, alebo teda živiť sa tým, nebola až taká priamočiara. Po štúdiu na vysokej škole, kde som študovala dizajn, som potom pracovala v tričkárni, v galérii, v kancelárii. Tomu výtvarnému umeniu som sa venovala popri práci, ako by to bolo hobby. Nie naplno, nie toľko, ako by som chcela. Potom prišla do môjho života veľká zmena. Prišlo dieťa a prišli potom veľmi rýchlo aj ďalšie veľké zmeny a to takmer na všetkých úrovniach mojho života, či už v pracovnom alebo v súkromnom, ale aj v tom výtvarnom, kde som objavila akvarel. Možno aj vďaka čítaniu detských knížiek môjmu synkovi. Páčila sa mi tá priesvitnosť, tá hravosť, tá vzdušnosť týchto malieb. A pamätám sa, že jedného dňa v práci pozerala som si na Pintereste rôzne obrázky, akvarelové maľby a priam ma až dvíhalo na tej stoličke. Premýšľala som, ako je to možné a prečo vlastne pozerám na tieto obrázky na Pintereste a netvorím ja tieto maľby, netrávim tým čas ja a prípadne prečo to nedávam ja na ten Pinterest. Potom mi jedného dňa napadla otázka, čo by sa stalo, ak by som tých 8 hodín denne venovala práci na sebe a pre seba. A tak som si nakoniec vytvorila akýsi plán prežitia. V tom čase som už vlastne mala aj nejakých 2-3 pravidelných klientov na grafiku, ktorej sa takisto venujem. No a tak som píše pred 3 rokmi odišla z práce a vydala sa na tú cestu do neznáma. Mala som teda určitú predstavu a začala som po svete chodiť s otvorenými očami. Premýšľala som, čo môžem urobiť preto, aby som sa naozaj užívala tým, čo ma baví, namiesto toho, aby som premýšľala nad tým, čo nefunguje. Pretože dá sa povedať, že aj ten môj život vtedy vyzeral hore nohami. Vytvorila som sériu ilustrácií obrázkov, s ktorými som začala chodiť po marketoch a handmade trhoch a podobne, aby som sa predstavila ľuďom, aby som s nimi hovorila. Ostatné som nechala tak a vykročila som vlastne z tej svojej komfortnej zóny. Skúšala som to rôzne možnosti, oslovovala som či už detské kaviarničky, vydavateľstva a tak podobne. Písala som maily, telefonáty, chodila som na stretnutia. Podarilo sa mi usporiadať niekoľko výstav mojich obrázkov vo Viedni, kde to malo pekný ohlas. A potom som neskôr vytvorila aj maľovánky v spolupráci s vydavateľstvom a prišlo ilustrovanie prvej detskej knihy, potom druhej detskej knihy, až momentálne ilustrujem 3. detskú knihu. No a tam, kde si sa opäť vo mne ozýval akýsi hlas a prebudzal sa vo mne taký pozabudnutý zmysel pre písanie. Kedysi na strednej som vedela šikovne písať rôzne slohové práce, či už fejtón, satíru, opis a podobne. Ale viac som tento svoj zmysel pre písanie a pre slovo nerozvíjala. Mala som pocit, že možno tak napísať knihu je asi aj veda. Nejak som to za tie roky nechala bokom, ale ten hlas sa vo mne opäť nejakým spôsobom ozýval a nedal mi pokoja. A tak som si povedala začiatkom roka, že skúsim tú knihu napísať pre seba. A vznikol príbeh. A príbeh jednej ženy, ktorá ale zároveň spomína na svoju babičku, prababičku, takže sa tam príjemne prelínajú viaceré generácie a v tomto príbehu chcem ukázať, ako nás každého život v rôznych etapách niečomu vyzýva. A buď voči tomu zostaneme hluchí, alebo si skúsime pracovať, načúvať, čo mi ten život chce ukázať, kam ma chce nasmerovať. A dá sa povedať, že jednou z takýchto víziev bolo pre mňa aj vykročenie z tej mojej komfortnej zóny, stabilného príjmu a vydať sa do neznáma
ako výtvarník na voľnej nohe. Alebo napísať túto knihu. A v tomto príbehu má možnosť čitateľ vcítiť sa do rozhodovania, do kože niekoho iného, ako sa tie naše rozhodnutia postupne v živote ukladajú a vytvárajú obraz nášho života. A skrz ten príbeh si možno nájsť aj vlastné paralely vo svojom živote. Citlivým opisom prírody chcem troška moderného človeka spomaliť. Mám za to, že moderný človek vykročil až šialene rýchlym tempom a zabudol na to, odkiaľ pochádza, čoho je nedielnou súčasťou, a to je príroda. Všetko živé, aj zdanlivo neživé okolo nás. Spomínam aj slovanské zvyky, pretože ma očarila ich symbolika. Symbolika spájania človeka s človekom, aby mali spolu vzájomne bližšie, aby si vedeli odpustiť a neprenášať to z roka na rok. Alebo aj človeka s prírodou, k vzájomnej úcte, k tomu, že všetko to, čo dostávame, je naozaj veľký dar. A to, ako sa postaráme, tak budeme mať. Toľko teda o mne a o mojom príbehu a aj o tejto knižke. Pokiaľ vás to zaujalo a radi by ste videli niečo viac z mojej tvorby, kľudne nahliadnite pod videom, pripájam link na moju stránku, kde nájdete moju tvorbu, aj túto knižočku, ktorá sa dá zakúpiť. No a nájdete tam aj kontakty, kľudne napíšte, zavolajte, budem rada vášmu ohlasu. Majte sa krásne, pa pa.